Na David Petrovi, kde je kapitán mužstva Martin Svet, 14 Tomáš Štefan, 5 Volodil Tomáš, 6 Lubomír Hilič, 12 David Kasovický, 8 Gajdoš, 22 Arpad Molnár, 2 Jan Mata, 3 Lukáš Rovňák, 9 Daniel Janša. Na stredačke číslo 15 Slavomír Gožák, 16 Martin Dražil, Prostor za glasnjive. Do, gde? Vem, vem. Trenu vidi, vem, da volim koja se uđe. Ja ćeš strzio ovo šutok. Pohiti rapa, kolec. Ovo sam cena naša, male maličke. Ču su ti cena na ovo? Žijem u teraz prepne, a kolec, zavrem u klapti, a gdje na hari? Gdje ima bez kada rostu? Pozor! Pozor! Tak si tam bol, keď nerastri. Bol perneku voľné kamera a on je prvý voľný. To je perneku, ale to nebude perneku. To je jedno. Není jedno. A si nás kajde dvakrát. Gól! Som dosť na obliekaný, ale som dosť na obliekaný. Počeský zadník. Kedy sme vy, zelený? Áno. Ja držím stoličko. Ty sa držíš stoličko. Držka Miloslavo. Koľko ty sa držíš? A tak jak mi skoro. Dobre, dobre. Dobre, tam bude Vlacinská po tento zápas. Sleduješ to? Dobrý ľudí tam stále to stále vlastne. A nie je čo? To je málo. Lebo je málo, tak, tak. Ja zapýtal oného a hovorí, že na to niekto hovorí. Nikto nie je na to povedal. 25 minút to je ale nehrali ľudí. A vďaka je rád, že to bude. Dobre, dobre, dobre. Súťa výhrosie v tej súťaži. Dáme to o tej rýchlosti, že stlačím to toho rýchlosti. Máme šupe? To si nejaj. Ja som to sa na tareku. To? Servus. Čaute. Ďakuj. Dobre, ja. To si tam bol sám? Nie. No, babičko. Kýžo to bol. No, penzisti nechodia? Medikov nechodia. Ne, proč? Čo, prekladli? To čo spravil? To obyčajne, ne? Ešte raz. To je na ti servis možem sa povedať. Ale vy! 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 Ale
za dôchodcovia. Bylo to toto. Cenu, čo tam. Vlastne. Cenu. Išiel ráno v porovnánku, že sme to makontrovať na kardiológiu. Skoro po roku, lebo sme objednali, ktorý pán doktor neobdivne. Ja nie, že kone sú to štrepovná. Ja čakujem, že nás to si šláku, že som to bolo za televizí. Ešte ráno to boli, že super bolo. Dobre, skoro. Dobre, aj šampol. Kámoš dôchodca o takom času podvejí. Jedný doktorovi. Hej! Ivo, dajte! Ivo, dajte! Ivo, Česká útočníka. A jsem zde na rozhodnutí. Už jsem to bylo. Já už nemám ty kilo. Já jsem za mě dobře patří. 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 Začnite majdori hrať. Už sa nosíte, ale na čo to je učilište. Tam to som bol stále. Tí hlavní kúrali, kúsky. Ale sú teraz tie najprvidnutie také, že nie sú modráky, ale vyzerá to všetko to isté. Ale je to také kávovýle. Kávo, kávovýle. Tak akože dá sa to jedať, že to nie je nejak moc pochopné. Bielová, rastelová.
Na druhý deň začal ujadeť. Ja som tam pekne sa hodal na tým riadkom i stále. Aj cibulu, aj odtedy znova. A ja sadíme po jednej. Ja mám cibulu, som pekne. Ja dávam spolu do smutníky. Áno, že ako je... Prsami! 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 Prsami!
Oh!
negro. Idem, idem, idem! Hop, hop! Ribičkar ide, pozor ti! Pozori sa ti! Dajte se ne pozori, Rado, brate, gore, dva gore, ajde dole, otovo, no. Zato da vas je. Kare ne klaptina? Ište mali dve šance, mali ten ti. Na 5 minute hokte dal gol Hoče číslo 14 Tomáš Štěpán. FK Heilbronn je stavil to 2-1. Thank you.
Vidi, bolovo, tu, Marini, da, a to malo mi bude aj stojao u nadu. Što urobio? Ej, trafim je. Meneš mi javlja goli. Ajde. Ponjara mam na sve. Ima tunarke 24 vera.
Vidi. Futsal je v hale. Hale, aha, toto bolo... To je vonku. Mne to pripadalo, síce fúchalo tam vietor. No. Ale menšia výška. Hej, bolo to také všetko jednotko. Bolo tretí nové všetko. Bolo to také všetko. Ale strieľali, čo to skôr máš. Treba sa dostať vždycky do toho. Všetko po fázach robené. Ale sa dneska to reši. Lenže sa to už prezali celé, vieš. Pomaličky stúpa všetko. Thank you.
Hej, bistrulaci. Roman dolu, trasa lopta. On je už ma klusa, to jak se volá. Kdo tam bol pod tým stromom? Ale je zvenku z druhej strany, čo? Áno, ako niečo robí. Čierny diva. Tam dvaja Ivanovia. Aj, nepoznám takto z dálky. Ja mu chodí jen ten kulo, že... Čo má? Kto som čerčil? Ještě to je po Artu, ne? No, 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 no,
Na to najhoršie, že kabiny sú na druhej strane. Gracias.
Pozáňa, pozáňa! Jo? Na čo tam to už to je? Došlo sa na prvý polčas, a na stoľko vás ešte vidím. Ja potom som ešte vádzanú, a ja tam som A poďme, Majdori, vyrovnáme. A potom nabijeme. Čo je to robiť, že je Boha? Ja som dal dole. Čo proti tomu toho celu šampúra je netrát? Kúha! Skúsme to otočiť! Trikrát to možno teraz! Ten druhý tež, ale však nevadí.
Kurwa, ja to prawie to mostro, bo sąko nie kija. Nie to się apadaj. Prawie go upłynę w czulu. Dojali. Tak za prebere pomoć. Vi macie za znowu ulicę, oni to dosyć tam pokazuje. Žltu chcel dať, tak musí zapískať. Ja, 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 ja,
Štuka ide. Papo, papo, bol oči, bol oči. Nemôže byť offside. Auto offside. Hej. Ide, že by chal pýtal, ale no to išlo práve. No, keby bol offside, tak kopu. Takže nebol offside. Netreba, nech sa nepočutí.
Dobro,
Vysoká lopta. Rybička, rybička chybala. Rybička, áno. Myslím, že rybička v takéto súťaži vyžaká. Končíš na tej tyči a v síti, no. Fero, dojde a hneď ťa vybíšla. Číslo 15, čili Čumicha, nahrádzal hráč číslo 9, Matej Babič. Prvé dokonalé číslo je ako? Zapis
paketeru, ano? Prosto po brade mu. Tu je, to je. Tako mu odbrazoval. Eto, dobro to bolo. Ale ako ište vrace, to bude lakto, kito vrata. Ti gozbe, vrata ti odstavljeno. Ano, da treba, no. Ti sam da, to. Pa robe, robite usta, ti bojiš. Prvi moment. Da, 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 Ostali sa svali, eh? Od nas svoje gardi, kampova za svoje, hop! Kampova za svoje, hop! Kampova za svoje, hop! Kampova za svoje, hop! Hele, kefali, ja to što ste... Dosta da je ovo multi društvo, ako je ono biti lakto, ne vem, ali... Je zakrita zvuče? Ja bi to zvuče, ako je zvuče. Zemlja je to nema, idem za nim, sam to na sviku, ja... Zemlja je iskusno samo za sviku. Ali je vota, luka, taj mi je. Vole, ja sveži tam vola. Ja sveži tam vola. Offside. Zase. Oj, Maťo, na svoj bož! Bož, ideme, bož, bož! Otoč sa! Bož! Ne, pozemi.
tam strelajú. Okričate budete odkázal kľúči hráči 114, Tomáš Štefán, nahradol hráči 117, Kabel Sajtečovej. A nedrv tu ľuďom nervy. Blázen. To len človek, čo fotbal v živote nehral, to môže zapískať. Aj tie kartu. Ešte aj kartu mu dá. Ja chodím dobre, že to nevidel, možno, že Pavel. Ale tak to bola číta skladačka. Ako však niekde sa to musí naučiť, to je pravda, ale takéto základy, aby takto pískal. Neračovanie jeden zavíte do obu. A neviem, že sa nevíte do obu.
Jeden pozerá po druhom. Dávaj, pozeraj jeden po druhom, ty. Ruka! Strašný chaos. Strašný chaos. To je už zbytočné. Karta je nič. Trénerovi dá. Trénerovi to je... Tam tomu nejakou vednutému, no.
Zdržujú, aj tento postraný. Ja to neviem, aj čo je. Oj! Takého vedúceho musválu, hej. A zase pol minúty minus, tu sa nehrá. Ale tu už je jedno ináč. No to, ale toto bolo hlúpe zase. A čo posledná, keď chybí? Však sa šmykol na tom hráčovi, ty. A si roba za tepto. Halo, však to. Pozor na dve ruce! To je o čo? Viktor, do keľu. Zbiehajú. To nedokáže posúdiť takéto základné veci. V živote sa to nenaučí. Hádzuj! Oni majú. Dobre, nehádzuj, hovorím to čo. Keď to posledný ide hádzovať. Jasné, jo. Alebo je tu iná možnosť. Kto ide dole? Haló. Ešte neviem, kto ide dole, lebo ešte není konec. OK. Ešte dáme, hraj! Otoca, pohľuď už! Ešte! Hore! Hore! Dobre, ešte škoda stredať. Dobre je to. Nie hrali sme ani hovno. Skočil sa nám posledný zápas, aby nás olympijský vesenej časti. Na to hlavu chcete hlavu povedať. Takže SK Vedor je stal Vyroslavovo, ktoré kúru sa dostal.